8 nádejných stolárov a 16 nádejných murárov. V Prešove súťažili, kto je lepší remeselník. Na základnej škole sme chodili aj na také exkurzie, no a ma to tak presvedčilo. Potom aj doma som tak začal pracovať, prirastlo to k srdcu. Proste ma baví tá práca s drevom. Do druhého ročníka chodím a ja som to chcel sám. Zaujalo ma to. Zamestnávatelia by ich brali hneď po skončení súťaže. V Prešove totiž firmy hľadajú stolárov niekoľko mesiacov až roky. My napríklad v našej oblasti v poslednej dobe možno že okolo 2 rokov a nenájdete poriadneho stolára. Pred 10 rokmi vyšlo z tejto školy do praxe takmer 30 murárov. Tento rok ich bude len 11. Stolárov bolo pred rokmi 20, tento rok ani jeden. Preto na trhu práce chýbajú. Ja si myslím, že veľký problém je ten, že sa stále preferujú IT technológie a automobilky a do úzadia sa v podstate dostávajú tieto vlastne profesie. By možno mali byť viacej motivovaní, možno aj štátom by to mohlo byť trošku regulované, že by ich mohli podporiť tými motivačnými štipendiami, aby sa zapájali do týchto učebných odborov. Rezort školstva s trendom v prípade remeselnických profesí spokojný nie je. Bude motivovať zamestnávateľov, ale aj školy. Vyčlenil na to 7 miliónov eur. Pôjde malým a stredným podnikateľom alebo veľkým firmám, to je ten konkrétny finančný príspevok a zároveň je v tom zakomponovaná aj suma, ktorá vykompenzuje krátenie normatívu. So sumou môžu rátať na budúci rok. Motivovaní finančne sú už dnes tí študenti, ktorí sa zapojili do duálneho vzdelávania. Mesačne si prilepšia o 50 eur. Diana Murdziková, RTVS.